Ahojte všetci, vítam vás v 117. videu. Som veľmi rád, že ste si opäť naladili tento kanál a že pozeráte toto video. A v dnešnom 117. videu si povieme niečo o tom, aký je rozdiel medzi zdravým a nezdravým chudnutím, teda zdravé versus nezdravé chudnutie, pretože sú v tom veľké rozdiely a človek, keď tieto rozdiely nevidí, si myslí, že chudne a stačí mu možno len nejaký ukazovateľ na váhe, ktorý častokrát ale neukazuje presne pravdu a neukazuje splnené ciele tak, ako by sme si ich chceli naozaj plniť zdravým spôsobom, dlhodobo udržateľným, ale o tom si už povieme vo videu. A ak nemáte odber, pridajte sa k 800 sledovateľom tohto kanálu, ktorý sa zaoberá zdravým životným štýlom a ja sa v každom z týchto videí snažím rozobrať nejakú témičku tak, aby som vás bližšie a bližšie pomalinky nasmeroval k cieľu, ktorý ste si stanovili a tie ciele sa môžu líšiť, ale cestička môže byť spoločná. Ďakujem pekne za sledovanie, poďme na to. Zdravé versus nezdravé chudnutie v tomto videu rozoberiem z rôznych pohľadov a z rôznych uhlov, pretože nie všetko sa dá zhrnúť do jedného balíčka. Nezdravé chudnutie je také chudnutie, ak si nastavíme tak výrazný kalorický deficit, že to z dlhodobého hľadiska nevieme udržať. Kalorický deficit je miera energie, ktorú spálime oproti miery energie a prijatej energie, ktorú jednoducho stravovaním dokážeme do seba dostať a prijať. Tým pádom, ak chceme byť v kalorickom deficite, musíme dodržať základnú jednu vec a to mať väčší výdaj ako príjem. Čiže spálené kalórie musia byť väčšie ako prijaté kalórie. Je to veľmi jednoduchá formulka a táto formulka naozaj platí, ale pri nezdravom chudnutí si dokážete nastaviť ten kalorický deficit naozaj veľmi výrazne, čo z dlhodobého hľadiska nebude mať úspech, aj keď z krátkodobého hľadiska to ako ukazovateľ na váhe môže ukázať, že chudnete, že sa vám darí, ale sú to len určité kilogramy, ktoré taktiež nemusia zodpovedať úplne vášmu výzoru, ktorý chcete tým chudnutím dosiahnuť. Ak budete mať výrazný kalorický deficit, z dlhodobého hľadiska nevydržíte a aj z toho krátkodobého hľadiska budete mať naozaj veľké problémy, pretože to telo je tak inteligentné, že ak si rozhádžete napríklad hormóny a chémiu vo vašom tele, tak vás to niekde dobehne, napríklad večerným prejedaním, poprípade prílišným hladovaním, ktoré nie je zdraviu prospešné vtedy, ak to robíte tak, že nie je zdraviu prospešné. Pretože to stále musím hovoriť a spomínať a robil som na to aj videjko, ktoré si môžete dopozerať spredtým. Dielom, že chudnutie je zdravé, hladovanie je zdravé, ale v správnej miere tak, aby to pre vás bolo zdraviu prospešné a nie aby ste trpeli. Prílišný kalorický deficit vám síce zabezpečí chudnutie, ale z dlhodobého hľadiska je to neudržateľné, zdraviu škodlivé a určite to nikomu z vás neodporúčam, pretože tá hranica toho kalorického deficitu, kedy to robíte správne, chudnete tuk, udržujete svalovú hmotu so správnym rozložením makroživín, je veľmi dôležitá vec a nie len si nastaviť hlboký kalorický deficit napríklad tým, že vysadíte prílohy alebo že budete po 18. nejesť. Dá sa aj tento spôsob aplikovať do vášho života, určite vám prinesie úspech v chudnutí, ale nepriniesie vám úspech z dlhodobého hľadiska nastaviť si nejaký zdravý životný štýl a už toto môže byť taký začiatok na to, aby ste dokázali chudnúť, poprípade priberať tak, aby to bolo zdraviu prospešné, aby ste to robili radi, aby vám to hlavne nerobilo problém. Prílišný kalorický deficit nie je zdraviu prospešný a preto hľadajte tú hranicu. Nedajte sa ani pomýliť nejakými inteligentnými hodinkami, ktoré vám ukazujú počet spálených kalórií a keď si k tomu prispôsobíte nejaký stravovací plán a nedarí sa vám, nemusí to byť vždy odzrkadlenie toho, ako reálne vo svojom živote fungujete a koľko kalórií reálne spálite, pretože aj tie hodinky, aj tie inteligentné náramky, aj všetky tie ukazovatele sa naozaj veľmi, veľmi líšia a keď sa budete orientovať tým a nie vlastným telom a počúvaním vlastného tela, môže sa vám to vypomstiť, pretože to, čo ukážu hodinky, nemusí odzrkadľovať to, keď príjmete v stravovacom pláne počet kalórií, že budete správne, rozumne a zdravo chudnúť tak, ako si predstavujete. Druhá dôležitá vec je, na čo sa ľudia častokrát dopytujú, či schudnú viac, keď budú príjmať zdravé veci, ako nezdravé veci. Áno, odpoveď je jednoznačná, budete chudnúť viac, aj keď vždy bude dôležité, aby ste boli v kalorickom deficite, ale to zdravé a zdravie prospešné pre naše telo prináša to, že počet takých kalórií, ktoré spálite prirodzene len tým, že telo s tým nebude bojovať, pretože nebude rozkladať tie veci na tie malinké časti, ako s vecami, ktoré sú napríklad priemyselne a viacej výrobou spracované, pretože telo s tým viacej bojuje, je tam už viacej chémie, viacej pridaných vecí a z dlhodobého hľadiska sa vám to môže vypomstiť, pretože to telo prirodzene tým zdravým stravovaním spáli viacej kalórií a prijatom množstve to môže byť rovnaké číslo, aj keď to telo sa s tým lepšie vysporiada, tak to znamená, ako keby ste prijali tých kalórií menej a určite je veľmi, veľmi dôležitá vec zdravé versus nezdravé. Ak budete prijímať zdravie prospešné veci, budete budovať aj pevnejšie, lepšie zdravie, lepšiu imunitu, krajšie telo, ktoré bude aj zdravo vyzerať a nebudete tak zbytý, ubytý a
ubíjaný tým, že sa stravujete napríklad nejakým nezdravým spôsobom a to telo bude síce chudnúť, budete napríklad v kalorickom deficite, ale budete s tým bojovať, pretože tie veci, ktoré sú priemyselne spracované, sú není pre telo až tak prirodzené a preto určite sa s tým bude viacej namáhať, bude s tým viacej bojovať, ale to prirodzené chudnutie nebude tak ľahké, pretože keď je niečo telo prirodzené a má to už odjak živa nejako dané veci z prírody, z minulosti toho človeka, nás, tak jednoducho s tým sa telo oveľa jednoduchšie vysporiada, pretože s tým nebojuje a všetky tie veci rozkladá na tie mikroživiny tak, aby boli pre nás zdravú prospešné, aby cez to telo prešli a zobrali si len to, čo je potrebné, a nie, aby si uchovávali niečo, s čím sa telo napríklad nevie vysporiadať. Čiže určite urobíte dobre, ak sa budete zdravo stravovať, ale na to, aby ste chudli, je dôležité, aby ste boli v kalorickom deficite. Chcel som len tak v rýchlosti zhrnúť nejaké také základné veci zdravého versus nezdravého. Určite je lepšie si veci a celkovo svoj život postraviť na zdravú prospešných vecí, pretože nie ide len o to chudnúť a lepšie vyzerať, ale ide o to aj budovať lepšie, pevnejšie zdravie, ktoré s touto imunitou, ktorá je teraz veľmi skúšaná, sa vám odvďačí v budúcom živote a z dlhodobého hľadiska budete naozaj spokojní. Chcel som vám len takto v rýchlosti povedať niečo o týchto dvoch veciach, zdravé versus nezdravé. Verím, že sa vám tieto videá páčia a ak chcete niečo, aby som rozobral v tých ďalších videách, kľudne mi napíšte dole do komentáru. Ak sa vám konkrétne toto video páčilo, ďakujem veľmi pekne, môžete mi dať like, zanechať koment a prípadne, ak si z dlhodobého hľadiska neviete dať rady, na www.kamilmachalek.sk ponúkam celú ponuku mojich služieb, ktoré sa zaoberajú rôznymi vecami a každý si tam nájde to, čo mu z dlhodobého hľadiska nejde. Nejde mu to vyskúšať, udržať a hlavne byť spokojný, netrpieť a postupom času sa z toho nejako vysomáriť, pretože tie teórie až vtedy sú tak dobre nastavené, keď ich dokážete do vášho života preniesť. Dokážete sa s tým vysporiadať vy sami a prenesiete tú teóriu do praxe a uvidíte, že to nie je až také zložité. Na www.kamilmachalek je celá ponuka mojich služieb a ako vždy zabudám povedať www.kamilmachalek.sk, to je tá web stránka. Ďakujem veľmi pekne, ak ste mi dali odber na začiatku, som rád, že ste sa pridali k takmer 800 ľuďom, ktorí toto video a tieto videá celkovo sledujú, ktorí toto video a celkovo tento kanál odoberajú. Som naozaj veľmi vďačný za každého jedného z vás, že každú jednu odozvu, ktorú mi dáte na Instagrame, príbehy, príspevky a rôzne vecičky, ktoré vychytávam ja vo svojom živote, ktoré častokrát aj mením, pretože mnoho vecí, ktoré postupom času aj ja zistím, že sú lepšie robiť inak, snažím sa ich tuto vás a celkovo aj seba nejako naučiť, zase nejako vylepšiť, pretože nechceme len stagnovať, chceme sa stále posúvať a keď na niečo prídem, chcem, aby ste pomalinky postupne vyskúšali aj vy a keď sa vám to hodí, nechajte si to v stravovacom tréningovom pláne alebo v čomkoľvek, čo vás v tom zdravoživotnom štýle trošku posúva a keď vám to nevyhovuje, tak to jednoducho odstráňte a nájdete si to, čo vyhovuje vám. Je dôležité nájsť samého seba a pomalinky tieto veci aplikovať na seba. Instagram Kamil Machálek. Dúfam, že toto video nebude tak dlhé, ako bývajú tie predtým, ale stále to hovorím, keď sa rozhovorím, neviem, kde prestať, lebo tých vecí, ktoré vám chcem povedať, je strašne veľa, ale na druhú stranu chcem, aby ste tie veci aj videli a preto, keď by som robil tie videá dlhé, tak by ste to neodpozerali a nedostalo sa k vám toľko informácií, ktoré by som k vám chcel dostať, pretože by ste to ani nezapli. Prajem vám pekný deň, držte sa, ahojte.